ukážem. Don Izachar vyťahol dýku, aby Kandida na mieste stresta. Ale modrý Westfalčan, okrem čistého odevu, dostal od Kunigundy aj ostrý meč. Vytasil ho a napriek všetkej ľudomilnosti, ktorou bol obdarený, jedným ťahom rozkrojil Izraelitu na dve časti. A než stihol povedať švec, obaja Don Izacharovia, pravá aj ľavá časť, sa zložili naposledy ku Kunigundiným nohám. Ježišu Kriste, čo s nami bude? Človek zaklatý v mojom dome. Človek zaklatý vo vašom dome. Ozval sa nečakane hlas veľkého inkvizítora. Zvony totiž odbili práve polnoc a oznámili svetu začiatok nedele, kedy Kunigunda podľa spísanej dohody mala patriť Bohu a jeho pravej ruke na zemi, veľkému inkvizítorovi. Ak tento svätý muž privolá stráže dáma na skutku upáliť aj s mojou drahou, musím ho zabiť. Nie jedinej cesty. Haleluja! O, môj ty Bože, o, vy ale máte silu. Pri vás je môj meč vždy v pozore. Oh. Dobre, dobre. Svoj meč jej budete ukazovať inokedy. Teraz nie je času. Musíme sa dostať do prístavu a odtiaľ prvou loďou čo najďalej. Ako prorokovala starena, tak sa i stalo. Kandid spolu so slečnou Kunigundou a vernou starenou nalodili sa na palubu a vydali sa na plavbu za oceán. Aleluja! Drahá slečna Kunigunda, prichádzame do nového sveta. A tento bude zaiste naozaj ten najlepší z možných svetov, kde bude všetko najlepšie usporiadané. Lebo musíme si priznať, čo sa týka sveta, kde sme dosiaľ žili, bolo sa na čo ponosovať. Milujem vás celého srdca, no duša sa mi stále chveje hrôzou od toho, čo som zažila a videla. Všetko bude zase dobré. Vidíte? Veď more tohto nového sveta je lepšie než more toho nášho, starého. Len či dokážem byť potom všetkom ešte niekedy šťastná? Vy sa ponosujete, veď vás život hostil zatiaľ len tými najvyberanejšími lahôdkami. Čo by ste hovorili, keby ste prežili také nešťastia, aké osud uštedril mňa?